Ahoj, ahoj, já vás zdravím u pokračování Spin Tires. My jsme začali časy, že vlastně nějaké také malé představení. Mimochodem, ako jsem stříhal to video, tak jsem si všiml, že tu na slovenčina je. Ale už zo zvyku tím, že vlastně bývám v Čechách, tak už tam mám tu češtinu. No, aj keď rozprávám stále slovensky. No, takže pozrieme se ještě na mapu. Takže tu jsme začali v garáži, s Jeepom jsme prešli do revrubackému stanovisku, tam jsme si otvorili tohto Gáza, či Zila. Stojí jsme vlastně prešli cez garáž, tu nás jsme to prebrodili a ťahali jsme si Jeep za sebou. Tu na Jeep podokryval mapu a tam jsme našli další vozidla. Jedno bylo vlastně ten klasický, ten dvojnápravý zadohrabka a to je trojnápravý, tiež vlastně zadohrabka, bezpredná náhra. A takže pokračujeme s drevom a máme se dostať někde sem. Takže asi... Jeep. Takže... A, jsem brzdu. Fungujeme v režime simulácia. Čiže, keď je auto poškodené jako Hunters, tak už sa z neho dymí a nemá taký výkon, ako by mal mať. A drevo si musíme nakladať sami. Kde máme nějaké zakrytí. Zahalenie je tu na. A tu na. Takže zkusíme. Fuhuhuhu. Tam hneď zapadneme. Čiže zkusíme tu na nějak popri kraji. Tak, pozrieme sa, čo sa má... Takže tu nám máme palivo. To je náš nakladák. A to najďalšie zahalenie. A potrebujeme sa dostať sem. To je garáž, čiže s tým gázom by som asi prišiel do garáže. A tu na je... nakladák. A ten je tuším opravovací, čiže s tým by sme si mohli opraviť. Takže... Vrátíme se. Na cestu. No, a kde je ta garáž? Takže sem. 190 metrů. Jsme mohli ještě přežít. Ne. Ach. Rychle naviják. Nikde nič na blízko. To je snad celý sen. A tu na. Super. Tak.
No to je blbé, keď už kvůli se nepočívají. Áno, je to servisné vozidlo. Takže ten by nás mohl opravit a... Nie. Ještě kusok, ještě kusok. On vrtí von tom, že jako já chcem jít do hora, ale... Je? Už takto. Takže... No, už se napraví v ťahu. Kusoček... Super. Ještě kusok. A už si tam, už si tam. Tak. Zmenuji vozidlo. Opravit. Tak a už jsme ho opravili. No. Ale já bych potřeboval cisternu. Tak s jeepem ještě prebehneme. Ups. No, zkusíme to prejsť. Ako je opravený, tak je troška živší. No a spravíme zase. No víte, je to pašák. Potřebujeme se dostat ještě sem. A já bych to zkusil po této cestičce. Tu na. A tu. No. Takže pojďme na to.
Tam to je moc blatisté. Tam to je kameň, úkol. Zkusím to vybehnúť. A to by šlo. Áno. No to prejdem s týmto. Tak to som sa obával. Takže kusok pred. Aj. Čo to mi nejak... Nie dobre. Takže skúsime nejak odokryť to na mapu. Aha, tam to je hneď na kopci. No, čo máme nového? Nič. Tak a ešte to na... Jedno zahalenie. No, potrebovali by sme auto s cisternou. Tu je palivo. Ty si bez cisterny. Ten je vlastne bez bent nafty. A s týmto by som musel prebrodiť. Dostať sa do garáže, zobrať cisternu, prísť sem, zobrať palivo. To by šlo. Takže tu. Tu. Tak poďme. Je cesta. To čo tam je? Aha. Moc hrubá ta cesta. No, to jsem nějak prepískal. A ta cesta je tu na...
Tak nie. Takže tu máme ešte takto. Nie. Takto. To má dosť. No, teoreticky som tu na už nablízku, takže vlastne by som to mohol potiahnuť. Moc hluboké koleje, nemůžeme za sníh dostať. Takže takto. Automatické. Dobré. A hýbe sa, hýbe sa. Ja dúfam, že to zvládne a nevysiepe sa tma. Nie, nie, nie. Takže obrátili sme auto na strechu. Stratili sme všetko drevo. A to len preto, že som bol lenivý s týmto prísť až do garáže a... No čo je toto prevrátim? No, teoreticky ešte nie je stratené. Teoreticky ešte nie je všetko stratené, tak to bude rozumnejšie. Takže vlastne ja s týmto prejdem do garáže.
No čo, vyvlčíme ho. No, takže takto by sme to pre dnešok skončili, že odomknem si garáž s týmto návesom a ak sa mi podarí zapriehnúť tú cisternu, tak vlastne potiahnem aj ten voz s tou cisternou. Tak. A ideme. Takže máme takýto malý vláčik na väze. Za ním ešte auto s cisternou. Dobre. Takže týmto by sme úplne všetko skončili. Čo sa dalo, to sme pohnojili. Hlavne tamto drevo, ako som obratil hore ako potom. Uvidím, že či sa mi podarí ho naložiť naspäť. Aby sa mi to podarilo, tak to bolo super. Vlastne obratil naspäť na Corsa a tie 4 klady naspäť naložiť.
Fajn. Toto zatiaľ funguje. Tak a tu mám v tom. Ešte počkám, že či toto prejde. Dúfam, že sa mi podarí dostať aspoň cez vodu, aby mohol ísť potom natankovať naftu. Ale vyzerá to súdne. Dobre, takže ahoj, ahoj, tak zase niekedy na budúce u Hry Spin Tires alebo u nejakej inej. Majte sa krásne, píšte básne, komentáre, lajky a tak ďalej. Čau, čau.